Budem teraz hovoriť možno veci, ktoré budú znieť veľmi tvrdo, ale za každým jedným slovom, ktoré poviem, si budem stáť. Je to človek, za ktorého súhlasom bol vyhodený do vzduchu Nord Stream. Je to človek, ktorý Slovensku zastavil tok plynu, čím nás poškodil o 400 až 500 miliónov eur ročne na tranzitných poplatkoch, pretože náš plynovod prakticky vyschol a my si musíme zabezpečovať dodávky plynu pre našu spotrebu inými kanálmi. A je to človek, ktorý jednostranne vypol aj ropovodu Družba, čo znamená, že nemáme dodávky ropy, ktoré sa dlhé roky spracovávali v našej rafinérii Slovnaft a potom aj v ďalších rafinériách na území Maďarska. Toto je definícia človeka, ktorý prijíma rozhodnutia, aké má zámery, je druhá vec, ale rozhodnutia, ktoré výrazne poškodzujú energetickú bezpečnosť celej Európskej únie a určite aj bezpečnosť Slovenska a Maďarska.